Krásny dobrý deň do Čieha na Slovensko. Toto sú rozhovory s Maduarom. Moje meno je Ladislav Matinko a mojím dnešným hosťom je Anna Katarína Šacová. Anička, vítaj. Zdravím, ahojte. Pekne si sa pozdravila, sa mi to páči. Predtým, než začneme rozhovor, vždy uvádzam, alebo teda poviem niečo o našich hosťoch pre našich divákov. A mám tu takéto pripravené. Keby niečo nesedelo, tak pokojne ma zastav. Takže, dámy a páni, Anna Katarína Šacová, narodená vo Švédskom. A teraz pozor, Westeros, okay, v rodine Slovenky a Rakúšana od útleho detstva hovoriaca tromi jazykmi, slovensky, nemecky a švédsky, ku ktorým počas štúdií v nemeckej škole v Štokholme pridala angličtinu a francúzštinu. Od detstva spievala a získavala prvé miesta na rôznych súťažiach vo Švédsku. Po maturite sa presťahovala do Bratislavy, kde vyštudovala konzervatórium a pridala ďalší jazyk, taliančinu. Počas štúdií v Bratislave sa v roku 1995 stala členkou skupiny Maduar, s ktorou nahrala jeden album a získala platinovú platňu za single Mystic Party a zlatú platňu za single a album Space. Z albumu sa stali známe aj ďalšie skladby ako balada Prozba alebo diskotékový hit Small Roulette. Po ukončení spolupráce s Maduarom a štúdií na konzervatóriu sa vrátila do Švédska, kde si založila rodinu a s manželom Huakanom. Dobre hovorím. Výborne. Je to on. Je to on. Vychovali spoločného syna Patrika, ktorý okrem rodnej švédštiny hovorí aj krásnou slovenčinou a dokonca aj po nemecky. Popri rodičovských povinnostiach a práci na slovenskom veľvyslanectve v Štokholme stihla ešte vyštudovať aj manažment kultúry, ekonómiu, nemecký a francúzsky jazyk na dvoch univerzitách a tiež vyštudovať aj hudobnú psychológiu. V súčasnosti pracuje ako asistentka produkcie pre Stockholm Early Music Festival a v katolickom kostole Jakobsbergu. Hudbe sa venovala aj v zbore Sankta Eugenia Vokálenzemble. Dobre hovorím? Výborne, super. A okrem toho sa venuje aj vlastnej tvorbe. V roku 2007 vydala svoj solový album Songs of My Soul v spolupráci s Henrym Tóthom a Marianom Čekovským. A vlastné vystúpenia realizuje okrem rodného Švédska aj v Nemecku, Švajčiarsku, Nórsku a dokonca aj Kanárskych ostrovoch. Absolvovala aj duchovné cvičenia svätého Ignáca z Loyoli, takzvanú cestu do vlastného vnútra, čo znamená 8 dní bez mobilu, televízia a úplného ticha, len 2x pol hodina denne s kňazom, vďaka čomu sa cíti byť premenená. Aktuálne býva pri Štokholme, nedaleko svojej mamky, rada číta, a často chodí na prechádzky. Takže ešte raz, Anička, vítaj. Ďakujem veľmi pekne. Prosím, pekne. No, aby som ti vysvetlil, ale sme si to už aj hovorili, že tieto rozhovory sú neformálne, čiže my sa môžeme debatovať, o čom chceme, nemáme časové obmedzenie a nemáme ani nejaké tematické obmedzenie. A aby sme to mali jednoduché, začníme pekne po poriadku. Ja sa teda opýtam, ako sa Slovenka a Rakúšan, lebo Slovenka mamka, Rakúšan otec, dostali do Švédska? Začala by som asi s mojou babičkou z otcovej strany v roku 56. Ona emigrovala do Švédska. Pardon, to je dobrá história. Okay, pokračuj. To je dobré, akože, no, takže máme čas, si povedal, že máme čas. Áno, máme. Lebo takto to vlastne začalo s mojim oteckom, lebo on prišiel už v roku 56 do Švédska. On mal vtedy 14 rokov. Lebo moja babička zase z otcovej strany pochádza z Maďarska. Takže v podstate môj otecko najskôr hovoril maďarsky, akože so svojou mamkou, ale dedo, teda z Rakúska, takže odtiaľ prišla potom tá nemčina, a potom tá nemčina už potom... Prepáč, Anička. A prečo nevieme po maďarsky, teda prečo ty nevieš po maďarsky, keď 6 jazykov ovládaš? Keby moja babička ešte so mnou hovorila maďarsky, tak by som aj to vedela. Takže mne zostali len zo pár slov, akože noď mama, to je ako babička, köszönöm szépen, a tak akože, a seretlek, a také niektoré slovička. Som poctený, hlavne to seretlek sa mi páčilo. Dobre, pokračuj, pardon, to som ti len skočil do toho. A egešegedre, a keď už máme tú kávičku, ešte ukážem. Kávičku, ukáž, akú máš, ja mám, počkaj, akú ja mám. Ja mám Miami Beach vtáčika. Aha, no, ja mám takú lienku. To vyzerá ako Ferdo Mravec, ale je to lienka. Čau. Jaj, aha, dobre, ahoj. Povedali sme, že si dáme kávičku, takže pokračuj ďalej.
presne. No, takže otecko prišiel sem a mamička medzi tým sa narodila a vyrastala v Spišskej Belej. Tam sú zase korene Lendak a Ždiar, akože pravavička, a ešte aj poľské korene tam sú. Moja mamička práve teraz sa venuje aj tomu zisťovať, že kto je kde, a ešte chystáme, dúfam, že sa k tomu dostaneme práve pocestovať aj tie rodokmeň a aj vidieť tie miesta, že odkiaľ teda pochádzame. No a mamička začala robiť, ona vyštudovala tiež taký hotelový management, dá sa povedať, takže ona išla do Piešťan, tam robila v hoteli. Hotel sa volá Eden. Eden, to je super. Eden, to je Eden, krásny názov. No a tam, akože v raji, sa stretli moji rodičia. Môj otec tam prišiel ako host, no, akože ako bol na dovolenke. No a mamička tam robila ako recepčnú a tak sa spoznali. A tak toto začalo v roku 68, čo je fakt akože neuveriteľné, a aj syn Patrik je si vedomý akože tých dejín a sám už aj tiež napísal nejaké slohové práce o tom. Moja mamička skutočne 20. augusta v roku 68 odišla do Švédska, mala, normálne vycestovala ako na dovolenku za otcom. On už bol teda vo Švédsku. No a vieme, už sa nevrátila. No, ale nebolo to také samozrejme, ako pre ňu, to si človek musí predstaviť. Ja som si to až v dospelom veku potom tak si to tak uvedomila, že aké to muselo byť ťažko. Ona mala vtedy 21 rokov a nevedela teraz, že čo má urobiť, že či ostať vonku, alebo sa vrátiť a možno zase nevýjsť von, ako ona tam mala troch mladších bratov. Áno. Svoju mamičku samozrejme a tak, takže nebolo to až také ľahké ťažké rozhodnutie. Ťažké rozhodnutie to bolo. Ja tiež, keď si predstavím, že 21-ročná, že čo som vtedy robila, alebo Patrik, teda syn má 21 rokov, ako to sú už také dosť vážne veci, ale ona sa rozhodla v každom prípade ostať. Tie začiatky pre ňu skutočne neboli ľahké, lebo otecko medzi tým aj bol v Nemecku a tak, ale nejak to prekonali, zvládli to. V 71. sa teda zobrali vo Švédsku v tom Västerås. No, a ja som sa vlastne presne skoro na deň, lebo oni sa brali 21. augusta 71. No a ja som sa potom narodila rok na to 20. mája, takže to je skoro presne tie mesiace tam. No a prvé roky sme teda bývali v tom Västerås, no a mamička začala so mnou fakticky hovoriť nemecky. Ako my sme, keď sme boli všetci traja spolu, mama, otec, ja, tak sú tak nemčina. A našťastie ona sa nahrala, lebo ona hovorila plynule, akože nemecky, ona sa nejak nahrala na nejaké také pásky, či čo, a počula svoj hlas a zistila, že nie, že tam proste chýba nejak možno, ja neviem, srdce, duša. Ten naturál, nazvime to, ten rodný presne, jazyk. No a tak sa ona sa rozhodla, že nie, že ona, to som mala nejaký mesiac, dva možno, že prejde na tú slovenčinu. Chvála Bohu, ja som veľmi vďačná za to. Takže tá slovenčina proste sa udržala. No a dostala sa k tebe aj v takom tom rodnom jazyku. Ináč, to presne, si mala asi veľké šťastie, lebo vlastne otec Rakúšan, hovoriaci nemecky aj maďarsky, no ale predsa nemecky, to je lepší svetový jazyk ako maďarčina. Švédština, slovenčina od malička, no klobúk dole. Ja si pamätám, my keď sme ťa spoznali, že šiestimi jazykmi hovorím, tak toto už čo je? Aká intelektuálka? Maduár stúpol na intelektuálnej úrovni v tom čase. Ďakujem. Áno, to bolo dobre, ako treba, my máme, každý má svoje kvality a jeden bez druhého by nebolo. Akože, čo ja môžem sedieť a vedieť šiestimi jazykmi, ale keď to nevyužijem alebo nepoužijem, tak mi to je tiež na nič. Takže každý máme proste niečo svoje, to je úžasné práve. Že... No a ako to bolo potom pre teba, ty si sa dostala na Slovensko potom ako kedy? Pravidelne, alebo ako to bolo? No to tiež také zaujímavé v podstate, lebo moja mamka sa teda nemohla vraciať akože na Slovensko. No, jasné. No. A ja som prvýkrát bola na Slovensku, keď som mala 9 rokov.
Zaujímavé. Akože dovtedy som vlastne nebola a vycestovala som ešte aj s oteckom a ešte si pamätám, že ak sme autom išli aj cez hranice a otecko nevedel slovensky. Akože, takže ja som tam, ako tam boli tí colníci, čo tam proste kontrolovali, oni tam rozeberali auto, ešte aj si pamätám normálne aj dvere, všetko možné. A ja tam ako copatá malička, akože zvrkočík, my som tam tlmočila Otcovi, že čo chcú. Otcovi, presne, že nemčina, slovenčina a tak. Takže to, no a veľmi rada som potom chodievala na Slovensko, lebo babičku som tam mala. Moja babička už nebohá. Anička tiež. Akože. Anička. No, áno, presne. No a tam akože som sa cítila výborne, akože dobre. No a ešte si pamätám, jak sme zbierali C-čka. Takéto, no, ako také, aby to tam zbierali. A potom, no, tak, také milé spomienky, že jak sme sa tam hrávali, proste v dedine, no, Spišská Bela. Mám tam mojich ako bratrancov, sesternice. Koľko ich máš? Ty ich máš dosť celkom. No, nie je nás až tak veľa. Musím teraz, počkaj, 3, 5, 5, ako myslím teraz od mojich, no, 6, lebo od maminých, ako mama má tých troch bratov. Takže, Takže tak, no však dobre, stačí. Stačí. A stále sme v kontakte, potom aj z druhého kolena, proste, lebo moja mama má, alebo má teda dosť veľa bratrancov, sestrenice, takže tak je to také aj v tom väčšom okruhu. Dobre, tak toto, no, pochopil som teraz toto, celú túto históriu, už aj pre mňa to bola záhada, konečne sme si to mohli vyjasniť. No. A pri tom, že sme rok boli spolu, tak teraz si to môžeme vyjasniť. A potom... Ešte som chcela povedať, že možno, čo môže byť zaujímavé, že s tým jazykom, že ja som tu vyrastala a ja som si najskôr myslela, že slovenčina je iba jazyk akože mojim a mojej mamky. Nikto iný nevie slovensky. A mama si to uvedomila, tak poprosila moju babičku, aby poslala nejaké tie nahrávky, také tie platne, tak to bolo, ako išlo vajce na vandrovku a tie rozprávky. A mi dala tie sluchatka proste na hlavu, že Anička, že tu si sadne a môžeš počúvať rozprávky. A pre mňa to bol najskôr akože šok, že iný hlas slovenský, to som nechcela. Ako vyslovene som to akože odmietala. A pravila, že ale vieš čo, Anička, že môžeš jesť koľko zmrzliny chceš, ale musíš počúvať. Tak hneď to bolo vybavené. Tak to bolo vybavené, tak som tam sedela so zmrzlinou a som počúvala a som si proste aj zvykla na to, že aha, že aj niekto iný hovorí slovensky. Že to si človek neuvedomuje, keď vyrasta proste inde s jazykom, že to tak môže byť. Áno, vo Švédsku si bola vlastne ojedinelá a jediná, lebo však nikto iný tam po slovensky okorem teba a mamky nerozprával a potom si pochopila, že aj inde sa rozpráva po slovensky. Presne, a aj iný. Potom samozrejme sme sa začali alebo sme sa stretávali aj so Slovákmi, aj s, aj s proste aj s kamarátmi, aj z Čiech a tak. A hlavne to je tiež zaujímavé, že jak sme sa hrali ako deti a napríklad som mala Lindičku a Martinka a jak deti proste porovnávali, že ja hovorím hrnček a Linda vraví hrnek. Ja vravím bábika a panenka. Takže v podstate neuveriteľne, ale vo Švédsku som sa naučila aj proste vlastne aj česky ako rozumieť, aj poľský, lebo opravujem, moja mamka potom... hovoríš 7 jazykmi, aj česky. Nie, to by som povedala, že rozumím, no. A veď aj tam som si urobila potom takú prax na švédskom veľvyslanectve v Prahe, takže áno, oni ma tiež brali ako svoju Aničku. Ty tiež, si v podstate československá Anička, nie len slovenská tak, Anička. No veď však tak, no. A potom samozrejme Patrik ako syn, to je zase tiež taká zaujímavosť, lebo preň ho to už bolo oveľa jednoduchšie, lebo on, ako s ním sme už chodili na Slovensko, aj čo sme mali, čo som mala kamarátky, čo prišli aj k nám, takže pre ňa to už bolo samozrejmosťou, že a proste aj cez to video a DVDčka, on už vyrastal aj normálne s tými rozprávkami. No, bolo to jednoduchšie v tejto generácii, teda jeho, keď teda hovoríme o tvojom synovi Patrikovi, tak už pohybovať sa dalo úplne inak, ako za čias, keď tvoja mamka emigrovala, ona nemohla hocikedy prísť len tak na Slovensko, takže to trvalo, ako si povedala, 9 rokov, kým ste mohli prvýkrát prísť. Ja teraz preskočím trošku ďalej dopredu v rámci histórie tvojej. Prečo si sa rozhodla prísť študovať na konzervatórium do Bratislavy? No, ako to... Mimochodom,
s Jurajom, to som ešte chcel povedať na začiatku, ale zabudol som, že vlastne pozdravuje nás všetkých aj Juraj, len má teraz na starosti svoja 15-ročnú dcerku, inak by tu bol s nami. 15-ročnú? 15-mesačnú, pardon. Ďakujem za opravu. Ja som ju videla. 15-mesačnú. Tak má dvoch synov, okrem toho, Nikolasa a Kristiana a 15-mesačnú dceru Alexandru, takže sa aj musí jej venovať, ona by nám tu do toho, ona by z toho urobila one woman show, takže museli sme ho vylúčiť, ale keď hovoríme o konzervatóriu, tak ťa pozdravuje tvoja kolegynka Zuzka Belohorcová. Mi povedala, ja ju pozdravím. Aničku, pozdrav. No veď podobne. No však máme tiež milé spomienky na tie časy. Akože. No, jak to začať? No ja som, no s hudbou som robila viac menej celý život, ale mala som takú túžbu študovať aj spev. Tak keď som skončila maturitu tu na nemeckej škole, tak v podstate to začalo tak, že som nahrala také vlastné video, kde som proste spievala, stepovala, hrala nejaký klavír, nejakú flautu a to som poslala na Slovensko jednému strýkovi a on s tým videom išiel vlastne na konzervatóriu alebo dokonca na vysokú školu a s takou otázkou, že či by si niekto vedel predstaviť mne pomôcť, ako skôr akože aj súkromne, že hodiny spevu. Rozvinúť talent. Presne, a mne išlo hlavne aj o to byť na Slovensku, lebo teoreticky by som to mohla aj tu, alebo niekde, ale ja som si chcela zase aj slovenčinu som si chcela Vylepšiť trošku, vylepšiť, dostať viac. Presne, no. Lebo predtým, to je zaujímavé, lebo keď počúvam nahrávky, ktoré som robila predtým, tak tam je počuť ešte, no možno teraz zase, ale vtedy ten taký švédsky prízvuk tam bol. Jasne. Taký no, trošku, to bol tvoj materský jazyk, predsa len švédčina. Materský možno nie, ale domáci, nazvime to. Vyrastal presne, akože, no, tak krajinský, že to. No. Áno. Takže, no a mala som šťastie, lebo videla ma, teda ona bola vtedy vedúcou katedry spevu na vysokej škole, pani Stracenská. Hej. A takže k nej som potom išla, ako tam som mala prvé hodiny spevu. A to bolo neuveriteľné, lebo ona nejak vo mne niečo proste vyvolala akože cez techniku, čo som ani nevedela, že to ako spev som mala vždy akože že pekne, že spievať, ale proste tú techniku, že to nejak spojiť aj s tým dýchom a naraz ten operný spev tam bol. Úplne iný rozmer zrazu. To bolo vynikajúco. No a pôvodne som chcela ostať iba taký možno rok. To bol plán. No a jej švagor, pán Bill, on robil na konzervatóriu tak ako jej sestra. Mm-hmm. Takže tam som sa dostala, lebo som sa chcela učiť trošku aj hudobnú teóriu, takže tam som chodila ako normálne, ako jak súkromne, taký rok a potom som si povedala, alebo nejak to tak vyšlo, že prečo by som nemala začať študovať aj na konzervatóriu, že by som mohla urobiť tie skúšky a dostať sa, lebo mi povedali, dobre, tak sama chodiť, fajn, ale predsa je to iné byť v kolektíve. No, výborné. Že super. Takže ja som potom išla do druhého ročníka vlastne na konzervatórium. A potom som si myslela, dobre, tak vyštudujem akože 4 roky, že budem mať druhú maturitu. Takže som mala aj stúškovú a dokonca zo slovenčiny som maturovala. Som mala lepšie známky, než moja mamka. To som taká hrdá. Nemecké gény, rakúske gény sa tam prejavili v tom. Maďarské. No jasne. Nie, ale to som bola rada, lebo no, mali sme aj veľmi dobrých učiteľov, veľmi dobre som sa tam cítila, super spolužiak, ako trošku, ja neviem, však tí, čo poznajú, tak ten seriál, čo bol Fame, tá hudba, že som vyslovene cítila, že wow, že tam boli herci, tam boli proste tí, akože z tých rôznych... Taký bohemský život by som to nazval, že? No, dobre. Trošku taký, ale malinko, len trošička. Ale len malinko, presne. No. Ne, ale super. A jazz napríklad, ja som predtým, no to mi nejak nehovorilo predtým, ale si pamätám, že na takú nejakú chatu sme išli von a tam sa postavili chalani do tých otvorov tých dvier a tam stali so saxofónom a hrali s nejakým podkladom, no ja som bola a jazzovali. A už som počúvala aj jazz potom. No, takže, tak no. Toto no, mi je teraz... No, sorry, ale musím.
Lebo pokračuj. Som si dobre, tak 4... Presne. Nazdravím. Že 4 roky, že proste, že si to dokončím a že potom idem domov. Akože no. Do Švédska. No, a čo sa stalo? No, no. Čo? No, prišli ste vy. No, však prišli, áno. No, však a čo? A to je a to neuveriteľné, no. Že tá história je taká, to mnohí nevedia, že my sme vlastne práve vtedy hľadali novú speváčku, lebo náš bývalý kolega nám zobral našu vtedajšiu speváčku Barbaru, aj nášho vydavateľa, tak sme museli hľadať všetko od znova, aj speváčku, aj vydavateľa. A to je v živote, je to tak. Všetko je, ako má byť. Čiže Juraj našiel rozhovor s tebou v časopise Slovenka, ak si to teda dobre pamätám, ale dobre si pamätám. A počkaj, nie, myslím, že to bolo, no, bola som aj v Slovenke, ale toto bolo, myslím, že dievča. To bol dievča, ale my sme ťa našli, my sme, áno, ale my sme ťa našli v Slovenke. A potom sme sa spojili s redaktorkou a potom sme jedného dňa prišli ťa pozrieť na konzervatórium. Ja si to už je história. Ale ja... A môžem niečo tam k tomu poď, povedať? Poď, lebo, počkaj, napijem sa, aby mi nevyschlo v krku. No. A ináč, ja by som ti tak rada dala pozrieť, to mám také typické švédske, my to voláme, že bulle. To je z... so škoricou, trošku cokno, ale neviem ti to akože takto dať. Takže zjem aj ale za teba, dobre? Kľudne si daj aj za mňa, ja si to vychutnám virtuálne. Dobre, no, ale poď, čo si chcela povedať, no, aby sme nezabudli. No presne, lebo to je také, podľa mňa také milé, lebo ja som vtedy, skutočne, ja som počúvala vtedy iba tú klasickú hudbu, pretože som sa pripravovala na skúšky, akože maturitné skúšky, takže Mendelssohn, Bach a tak ďalej. Takže ja sa akože priznám, že som nebola v tej nejak v tej tanečnej hudbe nejak veľmi akože, no, že som akože počúvala, niečo som vnímala, ale nie až tak. No a ja si pamätám ešte veľmi dobre, že ste mi volali, akože nejak sme sa spojili a ja som ešte tak povedala, že no, že však môžeme sa, a vy ste už boli proste slávny, akože vy ste už boli úplne, že niekde inde, ale ja som si to proste neuvedomila. Čo možno bolo aj dobré, lebo možno by som nebola taká, neviem, taká kľudná. A že proste ja som ešte vravela, že no, akože môžete prísť za mnou, to nebolo koncert, to bola základná škola, lebo ja som tam mala flautu. Áno. Akože priečnú flautu. Tak som vám ešte povedala, že no však môžete tam prísť, ja si akože budem mať svoju, no proste si tam odohrám a potom, áno, že som, jasné. A my ste tam proste sedeli a ste na mňa tak čakali a ja si to, keď si to tak spätne uvedomím, že koho som tam ja vlastne nechala čakať, tak to bolo také milé. No a potom, také milé a potom si pamätám ešte, jak tebe to asi tak trošku akože nedalo, že predsa sa opýtaš, že no počúvaj takú skladbu, že do it, že či si, akože, či som to nepočula niekedy. Mm-hmm. A vtedy ja, že máme však jasne, a fakt, ako to som počula, lenže ja som samozrejme bola v tom, že to musí byť nejaká zahraničná proste, kapela, takže ja som ešte na to si pamätám, som ešte povedala, že jaj, že to vy ste urobili to dojiť. Akože urobili. Proste bola si v obraze. A čo si ešte pamätám, a ty si na to povedal, že ale že nie, že my sme ten originál. A vtedy mi to proste došlo, že wow, no tak toto už je niečo iné. Akože nie, už aj to sa mi páčilo, to dojiť, že to bolo také, že fajn, sranda, ale tak toto už bolo niečo fakt, že iné. A potom ja si veľmi presne ešte pamätám, sme išli do takej reštaurácii, sme sedeli, taký ten prv, čo sme mali spoločnú večeru a vtedy tiež akože hrali, ako rozhlas proste dával Maduara. Pesničky, jasné. Že toto sme my vtedy tak počúvala, že wow, no tak to už bolo. A vtedy som už začala byť trochu akože takže nervózna, že wow, tak to už je, nie, vážne, ako, lebo to bolo proste už nejak o inom. Áno. Ono je to vo všeobecnosti tak v živote, že keď nevieš, tak nie si nervózny, si taký kľudný, pokojný a potom zrazu, keď zistíš, že počkať, ale to je iné, ako som si predstavoval, no, tak človek tak akože spozornie, trošku sa aj vystresuje niekedy a dokonca aj znervozne niekedy, ono to bolo také zaujímavé, lebo v podstate to bolo také aj, dalo by sa povedať v úvodzovkách, ťažké obdobie, lebo bolo treba, latka bola nastavená vysoko, presne ako ty si povedala, a bolo treba pokračovať v tom a dokázať, že teda akože bude to dobré aj takto, aj v tejto zostave a budeme môcť byť úspešní aj s týmto.
No. História ukázala, že veľmi úspešné obdobie máme za sebou, lebo platinový single hneď prvý, Mystic Party, že? Potom zlatý single Space, hneď druhý, videoklip Roka Space, album Zlatý, Zlatá platňa, čiže to... veľmi úspešné obdobie sme zažili. No a to bolo samozrejme... neuveriteľné také, no, spätne. No. A ja si pamätám veľmi dobre, hlavne aj na to Bravo Super Show v Prahe. Tak to bolo. To tiež bolo také, že wow. No, ja si ešte, neviem, či si pamätáš, my sme sedeli v aute a veľa premávky bolo, takže my sme sa posúvali veľmi pomaličky a sme skoro, akože len, že sme stihli. Proste, a von, na, proste na pódium sme to tam proste odspievali a tak. A až potom, ja si pamätám ešte, to sme boli ešte aj s Lenkou Slanou, sme išli úplne potom hore niekde na nejaký taký balkón alebo niečo, sme pozerali akože dole na to pódium a vtedy normálne som sa, že tam som stála na tom pódiu, že úplne až vtedy, akože našťastie... Vtedy ti to došlo. Vtedy mi to došlo, že aké to bolo... No, to bolo no Bravo Super Show, v tom 95. to bola veľká vec. To bol veľký hudobný festival, mnohí si to možno budú pamätať. Keď nie, to si treba predstaviť tak, že tam bolo 15-17 tisíc ľudí. No, a my sme boli vlastne zo Slovenska jediná skupina, ktorá a v rámci Bravo Super Show Šnúry vystupovala v Prahe, aj v Katoviciach, aj v Prešove. Presne. A na to potom nadväzovalo dokonca aj, my sme boli predkapela DJ-a Boba. No, to si vám... A ten tím, to bolo úžasné. No, krásne. V Karlových Varoch a neviem teraz, či v Olomovci, alebo kde bol ten druhý koncert, alebo Brni, už si to nepamätám presne, ale jeden koncert bol v Karlových Varoch, a druhý bol niekde na Morave. No, takže to bolo také obdobie maduárske. Tým pádom sa zase, nie že vrátime, ale tým, že aj vy ste študovali, vy ste si tiež dorábali proste vysoké školy sme robili my popri tom tiež. No, presne. Tak išlo proste to skombinovať. Neviem, či moja učiteľka spevu bola tak načia, ale myslím, že áno, že dobre som to zvládla. Proste aj ten klasický spev. A zároveň teda aj určite si to určite si to zvládlo, lebo výsledky hovoria za všetko a okrem toho si doštudovala. Jednak si spravila maturitu s maduárom a spravila si aj maturitu na konzervatóriu. Matuár. Áno, urobila si matuarity. No a práve keď už hovoríme o Zuzke, neviem, čo na to bude, ale určite spomenú, lebo my sme mali takú akože záverečnú myslíš Zuzku operu? Belohorcovú? Belohorcovú, presne. No. A sme robili čarovnú flautu spoločne. Ja som tam spievala Papagenu a ona tam, ak si dobre pamätám, spievala jednu z tých, ako tam sú tri dámy, čo tam... Však spýtame sa, lebo rozhovor s ňou budeme robiť tiež čo chvíľa, takže sa aj na toto rovno môžem potom spýtať. Presne. Ďakujem za tip na otázku. No, výborné. No, takže čiže to bolo také fajn obdobie, no, intenzívne, ale som veľmi vďačná za to, ako to bolo... Fakt, taká životná skúsenosť, nie? Iná trošku. Veľmi, by som povedala, no. No super. Ono sa to tak... Pardon, pokračuj, si zapamätám. Nie, že je zaujímavé, že keď sa snažím aj si spomenúť na nejaké veci, že ani si poriadne nespomínal, lebo to bolo tak intenzívne, že ja keď som dostala aj od Lenky vtedy taký zoznam, že kde sme všade proste vystupovali, tak som si povedala, že je to vôbec možné, lebo niekedy to je tak v živote, alebo ja mám taký pocit, že to tak strašne rýchlo beží, že človek si to ani nestíha poriadne. No, nemá šancu, proste, lebo psychológia nedovolí, vyštudovaní psychológovia vedia tam jeden zážitok prebíja druhý a tých zážitkov je v krátkom slede toľko veľa, a intenzívnych, že jednoducho sa to zleje do takého jedného celku a vznikne z toho také jedno obdobie. A my to nazývame naše obdobie za ničkou. Ako inak to už môžeš nazvať? Tam máš toľko momentov v rámci tých vystúpení. Naozaj to je, vieš, ty si vlastne zažila to isté, čo my sme zažili rok predtým, v 94., keď sme po 8 rokoch snaženia sa úspeli v Čechách na Slovensku, kde najprv si nikto neznámy niekto v Rimavskej Sobote a o pár mesiacov preberáš zlatú platňu niekde v Prahe a chodíš po vystúpeniach, tak to je bomba. Ja ťa len ešte upozorním, zabudol som ti to povedať, že pozor na oný mikrofón nám tu, vieš, keď sa obíja, tak dobre, nám to tu trošku seká, ale to nevadí, aspoň ľudia vidia, že je to live a reálne. Je to, takže tak to je teda veľmi nemusíš live. Si to strojenie držať, len keď, vieš, keď, že to buchoce.
Ešte no, vám ukážem moje krásne tričko. Music is in my heart. No, to mi dal synček raz na rodinu. Synček, 21 ročný, no, že? No, jasne, ale tak to bude stále. Tak, jak ja som pre moju mamičku stále, tak, no, tak to poznáš. No, akože. No čo, stačilo s Maduárom, premiesnime sa ďalej? Návrat do Švédska? Alebo ešte niečo by si chcela k tomuto? Môžeme, však uvidím. No, ja poďme ďalej, život išiel ďalej. Počkaj, ešte. Povedz, no. Iba tak, takú jednu spomienku, čo si pamätám, teda, že keď sme začali, že sme robili tie demo nahrávky tam v Košiciach, to bolo, že? Áno, v Košiciach. A proste, no a pre mňa to bolo také, že áno, že či teda hlasovo to proste bude sedieť, alebo nie. A ja si pamätám, ja som potom mentálne bola tak unavená. Vy ste ma potom odviezli k mojej babičke práve do Spišskej Belej. Áno. Ja som tam zalahla. A som proste spala, akože toľko som asi v živote nespala, lebo to potom bolo také, že áno, vy ste sa potom už aj rozhodli, že áno, že skúsime to proste spoločne a vtedy nejak to tak niečo proste tak opadlo nejak a to si pamätám, že to bolo také. To je to na vysvetlenie tohto, málo kto si vie predstaviť to, čo so showbiznisom súvisí. A tam je veľa momentov, ktoré človeka vyšťavia kvôli tomu, že jednak je to fyzicky náročné niekedy, ale potom je to aj psychicky náročné, lebo keď v tom štúdiu si a zrazu, ako ty si spomínala, si uvedomíš ten tlak, ktorý na teba príde, že počkať, ale oni spievajú originál, to nie sú tí kopitovci, ktorí spievajú dojiť. A ja teraz vlastne budem, počkať, teraz bude tam vlastne tá Barbara, ona dobre spievala, teraz to všetci, ja to mám teraz, budú ma všetci porovnávať a neviem, čo všetko možné sa ti preženie hlavou, teraz študujem konzervatórium, úplne iný štýl hudby. Teraz ako to bude s týmto. A teraz ty keď v tom štúdiu si a nahrávaš nejakú pesničku, nejakú, ktorá proste má byť v úplne inom žánri a toto všetko sa ti premieta hlavou a ty to máš nahrať a podať čo najlepší výkon, tak to človeka jednoducho vysaje z človeka energiu. No, a potom, keď ťa odvezieme k babke, tak potom tam spíš, kľudne aj 24 hodín, lebo proste presne, je to náročný proces. Áno, ale zvládla presne. Si to. Zvládla si to s odsťou a bola veľkým prínosom v niekoľkých veciach, lebo ty si zase mala iný šmrnc, hej? Barbara bola speváčka, ktorá bola taká, aká bola. Ty si mala taký iný šmrnc, mala si taký iný intelekt, mala si také, vieš, človek sám buď narodí s nejakým vyžarovaním, alebo sa nenarodí. To sa nedá naučiť. Niektoré veci sa dajú naučiť, niektoré sa nedajú. Ty si mala takú charizmu, také nejaké vyžarovanie svoje, ktoré sa prejavilo aj v nahrávkach, aj vo videoklipoch, aj v podstate na našich koncertoch. A takisto, vieš, no už keď hovorí niekto šiestimi jazykmi, kvalitatívne aj naša angličtina automaticky stúpla, lebo však ty si angličtinu vedela z nás asi najlepšie, aj keď ja som tiež trochu vedel, keďže som bol v Amerike. A teraz už vieš lepšie, určite. Little bit. Ale, okay. Ale to není podstatné. Podstatné bolo to, že to bolo jedno veľmi pekné obdobie a dá sa na to pekne spomínať a keď sa pozrieme, vieš, na tie platne alebo plagáty, teraz sme dali, však teraz, keď už o Maduare hovoríme, trhá naše facebookové rekordy vlastne tá nahrávka, ktorú sme urobili cez tú sociálnu aplikáciu Smule, kde sme si práve pripomenuli Mystic Party, Space a Smorule pesničky v koronavírus období v karanténnom, ty vo Švédsku, v Štokholme, ja na Miami Beach a Juraj v Rimavskej Sobote, no pesna. 9400 ľudí to videlo do dnešného dňa. Máme tam niekoľko zdieľaní a z tých šiestich skladieb, ktoré sme doteraz, alebo šiestich videí, ktoré sme teraz urobili, je toto rovnako populárne ako slovenská balada Náš čas, ktorú Juraj napísal v 2011. Wow. A bude to populárnejšie, lebo to ide rýchlejším tempom. Takže najpopulárnejšie video. Veľmi sa teším. A ja som rada, som vďačná, lebo to je, ale hlavne si hovorím, že wow, že ten čas, že keď už to, náš 25 čas. 25 rokov. 25. Ako, ja, a hlavne akože 2015, ako jak sme urobili, to som sa tak tešila, keď ste sa ozvali. To bolo lebo som cítila proste tie, že by bolo dobre. Ja len dodám, pardon, v 2015 sme, keď už teda hovoríme o tom Maduare, tak to môžeme aj takto prepojiť, že okrem toho, že teraz sme si po 25 rokoch zaspievali takto na jednom improvizovanom online pódiu, tak sme v roku 2015 vymysleli taký projekt, že Maduara hostia a pozvali sme si vlastne bývalých kolegov alebo kolegyne, s ktorými sme spolupracovali alebo ktorí boli členovia skupiny alebo s nami niečo nahrávali. A to bolo veľmi silný zážitok, lebo to sme robili koncerty v kultúrnych domoch, obehli sme vlastne Slovensko a bolo to fajn.
Bolo to no, super. No mne to, to bolo mne po 20 rokoch. Veľmi veľa. No to bolo po 20. No a to sa mi zdá, ako keby to bolo včera. A to, až teraz som si uvedomila, že to už 5 rokov. 5 rokov. No, to je, neviem. A hlavne som sa tešila, že ešte môj manžel to mohol zažiť, lebo on tam stihol prísť na ten... Huaka, bol v Leviciach. Áno, presne, ten posledný koncert. A hlavne ešte, jak som spomínam na to jedno, no už teraz akože mladú slečnu, ktorá pred, keď sme my akože v tom 90. robili, vtedy mala 3 roky a teraz mala 23, tak teraz sa tešila z toho, že zažije proste to, čo presne, že čo jej rodičia proste vy. No a ešte sme si povedali, neviem, či si pamätáš, že by sme mali zase o proste tých 20, že až, že keď až aj o paličku, že keď... Mali povedal, sme v pláne, áno, ale votrel sa nám tam taký malý škriatok, ktorý nezvládol celkom situáciu tak ako ju nezvládol aj v 94. Ale vďaka nemu sme v 95. spoznali teba a vďaka nemu sme v 2015. spoznali potom Ivanu Bagovú, víťazku vlastne Československa, s ktorou sme začali koncertne kooperovať. Čiže my sme mali v pláne v tom pokračovať, ale naše plány niekedy sa menia a mali sme takého kolegu, ktorého nebudeme menovať, ale všetci vedia, kto to je, ktorý proste mal taký nejaký iný plán a proste niektorí ľudia sa nezmenili a niektorí ľudia trošku vyzerali. My už máme predsa, vieš, v roku 2015 sme už boli taký už predsa, ako sa patrí zrelé osobnosti, už nie je také deti, ako keď sme boli pred 20 rokmi v 95. Ale proste niekto má z toho radosť, ako ty si povedala, že veľkú, teší sa z toho, snaží sa, urobí všetko preto, aby sa to mohol robiť aj v budúcnosti a niekto z toho radosť nemá, naopak naruší celý proces, ale to je v poriadku. O tom je život. Takže to je bez problémov. Tak, ale ja hlavne som bola rada, lebo ty si spomínal tam tie duchovné cvičenia a ja... Ako to je, ale to je fakt, jak to je proste zhora nejak riadené podľa mňa. Naplánované, že som si tak proste preberala, že, a to bolo ešte predtým, než som išla na tie duchovné cvičenia, že ktoré také vzťahy, alebo čo by som ešte, by som chcela možno si usporiadať, alebo tak. No a vtedy mi fakticky, však to bolo 20 rokov potom, mi prišlo, že no, my sme sa rozlúčili akože v pohode, však sme si podali ruky, nebol znieš, ale niečo proste ešte tam ale bolo. Ale nie tak úplne do bodky, ako keby. Presne, ja som to tak cítila. No a v tom momente, akože to bol nejaký deň, dva, akože sa ty ozveš, ja som si myslela takto. A normálne som, akože nepreháňala, som sedela vo vlaku z roboty, som išla doma a som normálne cítila proste v celom tele, že wow, do toho íť. Akože to bol taký prvý proste pocit. Potom zase som tak začala rozmýšľať, že a mám, nemám, ako také špekulovanie. Také pochybnosti, ale nie, jasné. Pochybnosti, že dobre, ale nakoniec som predsa k tomu dospela, že nie, toto je práve tá šanca teraz, že môžeme sa stretnúť, môžeme sa porozprávať, nemám čo stratiť. Môžeme si konečne povedať to, čo sme si nepovedali v tom zhone pred 20 rokmi, ktorý, ako si spomínala, bol taký hektický a teraz škola, vystúpenia a ideme. Aj to, lenže to bolo aj to, že ja som nerozumela aj vtedy presne to, ako čím vy ste prešli akože predtým. Áno. Takže ja som potom vedela aj pochopiť. No, pre niektorých divákov môžeme vysvetliť, my čím sme si prešli, bolo veľmi jednoduché. My sme v Rimavskej Sobote začali v roku 1800. Dobre, early music. Proste boli sme už starší. 1986 a po 8 rokoch snaženia sme z Rimavskej Soboty sa prepracovali v petici v zostave Ladislav Dulovič, Erika Resta, Barbara Haščáková a môj brat Juraj Matinko a Ladislav Matinko do Československého éteru. A ako to už v živote býva, jednoducho v tom čase my sme nevedeli o tom, že náš bývalý kolega Erik Aresta má nejaký plán, ktorý súvisel s tým, že bez toho, aby dám dal ostatným vedieť, sa dohodol s našou speváčkou Barbarou, ktorá v tom čase mala 14 rokov a s našim vydavateľom a potom jednoducho odišli a my sme zostali úplne na nule a mali sme dve možnosti. Začať od znova a pokračovať, alebo skončiť, lebo to bola vlastne rovnaká situácia. No a to bolo pre nás samozrejme ťažké obdobie, ale relatívne dobre sme sa s tým vysporiadali, tak by som to povedal. No a samozrejme, po 20 rokoch sme si to už mohli trošku tak s takým odstupom, už to nebolo také aktuálne, už to nebolo také páčivé, už sme to vnímali skôr ako pozitívnu vec, lebo
lebo vždy, keď náš bývalý niečo vyviedol, tak nám to len prinieslo pozitívnu vec v roku 95 teba a ako som už spomínal, v roku 2016 Ivanu Bakovu, takže akože to ťa vždy posunie dopredu a áno, presne, a presne toto sme si možno ani my nemohli nejak, nebol ani na to čas, ani sme možno na to neboli ešte mentálne tak vyspeli, aby sme si to mohli nejak tak povedať, ale presne, o tých 20 rokov mladí. To už bola iná kapomsta, ako hovorí ďalá mladá. Jasne. A teraz, že si spomínam totiž to, toto, lebo že život je zmena. Mám, akože, ja som spomínala strýko, akože máme iných bratov, žiaľ už dvaja ako nežijú, ale jeden, on sa volal, že Palko. Palo, on takto je, musím tu takto trošku postavím, aby ste ma videli. On na naše skladby, akože čo boli, akože na Mystic Pad, ja som sa trošku posuniem, tak. On no. takto, on mal také pohyby, že takto stál, takto. Akože Mystic Pad, nie. A potom, že no, ale život je zmena. A potom išiel takto, že tak, že život je zmena. Tak to treba proste brať. No, tak proste, áno, 2015 po 20 rokoch, super. 2020 po 25 rokoch, aj keď v takej malej oklieštenej forme, ale vidíš, trháme rekordy na našom Facebooku. No, veď to je super. To som nikdy si nemyslela. A syn, ako Patrik, on je veľmi ako, no, aj hrdý, akože na mamičku. On sa to by pýtal, som prosil. On sa pýtal, že mami, môžem mať u seba, lebo on býva teraz v Uppsala, to je ako mestečko. Mestečko. No, on tam študuje teraz dejiny a on má teraz na stene tie platne, akože tú platinovú a tú zlatú. No, on si to tam dal. On samozrejme, akože on inklinuje k rockovej hudbe. Hudbe. On teraz sám hrá aj v takej kapele. Kapele? Basu. Basovú gitaru. Basu. No, hej, basu. Basová gitara. No, keď som mu povedala, však to si pamätáš, to som sa vtedy aj s vami spojila, že som bola so Slashom, tak ho môže, mama, že to je neuveriteľné. Takže aj to tam má, akože tú fotečku tam, čo sme sa fotili aj so Slashom. To bolo. Ďalšia vec, ktorú si človek neuvedomí, a možno tým môžeme ukončiť etapu Maduaru a presunúť sa k tomu ďalšiemu životu, je to, že človek si vlastne až po tých 20 rokoch uvedomil, že počkať, ale to my, keď sme začínali v 86., my by sme si neboli povedali, že ešte o 20 rokov potom, ako sme vydali prvý album, ale potom, ako sme vydali druhý album, si ľudia budú ešte nejaké pesničky vôbec od nás pamätať. To je veľmi veľká vec. Alebo že si budú spájať, tak ako aj teraz pri tomto, pri tej aplikácii Smule, keď sme naspievali Mystic Party Space More Roulette, teraz vlastne minulý týždeň, tak že im to vlastne symbolizuje mladosť. Tak to je, vtedy si to tak až človek uvedomí, že ten, aký dopad to malo celé, čo vlastne človek dokáza, čiže právom na to môže byť hrdý, aj ty môžeš byť hrdá na to, že si vlastne bola toho súčasťou, lebo a tým pádom sa to prenáša potom aj na tvojho syna a dokonca sa to prenášalo aj na tých ľudí, ktorí na koncerty prišli, lebo ako aj ty si spomínala, trojročná bola vtedy, keď sme spievali 95 a v 23-ročná sa prišla pozrieť a my sme de facto mali trojgeneračné publikum. Mali sme tých, ktorí na našej hudbe vyrastali a boli mladí, zobrali svoje deti a zobrali ešte aj svojich rodičov. Čiže Maduár. Moja babička tam ešte fičala. Však moja babička Anička úplne predu. No, proste to je neuveriteľné. No dobre, takže pekné. A čo teda po odchode zo Slovenska? Čo sa dialo? Ako si sa stretla s Huacanom? Alebo teda, ak tam ešte niečo bolo zaujímavé, pomoc. Ja si dám kávičku. Je to na tebe. Ja som tak cítila, že hudba, áno, ako to vždy budem mať v živote, ale že som chcela predsa ešte nejaké ďalšie vzdelanie. Začala som robiť na veľvyslanectve. Akože Slovenskom v Štokholme. Na Slovenskom, hej, presne. Čo mi tiež samozrejme veľmi pomohlo, že som tú slovenčinu stále vlastne mala aktuálnu. K tej nemčine som sa chcela dostať, že predtým skôr tá nemčina bola taká prednejšia, lebo všetko som mala v nemčine, proste matiku, fyziku, chemiu, takto. Ale potom si vymenili tie jazyky nejak miesto, takže tá slovenčina bola fakt ako tak nejak poprednejšia tým, že som všetko bolo ako na veľvyslanectve slovenský, anglický, švédsky, tak tam a áno, aj občas tá nemčina, ale už zase tá nemčina bola, toho bolo menej. Áno. A to je zaujímavé, jak za tie roky teraz,
jak sa to tak krásne akože strieda, že posledné roky, teraz hovorím možno 3-4 roky dozadu, zase tá nemčina je prednejšia, lebo som zase tam chodila. To tak v živote proste nejak chodí. Ale to je aj dobre, že ti do toho skáčem, lebo každý ten jazyk si pripomenieš a nezabudneš. No a tam sme práve pri tej francúzštine a taliančine, to by som potrebovala trošku oprašiť ešte, no. Ale tak však, no, uvidíme. Ešte nie je všetkým dňom koniec, ako sa hovorí. Veru tak. No ale pardon, pokračuj ďalej, som ti skočil do reči. Nie, v pohode. Tak som začala študovať na, to sa volalo, že Södertörns högskola, akože vysoká škola, a volalo sa to, že Kunst, Kultur, Ekonomie, teda umenie, kultúra, ekonomia. Ja som si tak povedala, no tak to znie celkom dobre, že umenie, kultúra. Ja som si neuvedomila vtedy, že to je vlastne ekonomia. V podstate je ten to hlavný odbor, nazvime to? Áno, presne tak, no. Ale to bolo dobre, takže v podstate som vyštudovala arts management, ak sa tomu krásne hovorí. A je to dobre, lebo tak však to viete tie, že áno, spievať je síce fajn, lenže treba to vedieť aj nejak. No, ja sa tu teraz tak trošku zmenšujem, lebo čo my s našimi tromi jazykmi, že maďarský, slovenský, ruský, teda štyrmi, maďarský, slovenský, ruský a anglický, čo my sa môžeme chytať? Čo my s našou jednou vysokou školou a s jednou strednou školou inžiniera, magister? Najväčší intelektuál v skupine Maduár je kto? Anna Katarina. Ale prosím. Lenže zase sme tam a to som práve som hovorila s mamkou, lebo bola som u nej teraz na obede nedávno, že vy máte to, čo zase mne chýba. Akože ja potrebujem takých, aký ste vy, čo sa proste vedia aj presadiť. Že s tým, čo máš, lebo to, jak som hovorila, ja tu môžem sedieť a vedieť krásne spievať alebo čo, lenže keď to neukážem, alebo keď sa neukážem, tak mi to, no, pomôže mi to, akože môžem tu pre kvetinky a tak. Nie, to je veľká pravda, lebo to si málokedy človek uvedomuje, že vlastne ten konečný úspech a neúspech sa láme na tom, či o tebe ľudia vedia, alebo nie. Lebo ty si teraz povedala veľkú životnú pravdu. Darmo ty si najlepší spevák na svete. Darmo ty si najlepší autor na svete. Darmo ty si najlepší instrumentalista na svete, darmo máš najlepšiu nahrávku na svete. No. Keď ju nikto nepozná, keď o nej nikto nevie, tak nezarábaš peniaze, keď už to mám takto povedať, materialisticky. Nemáš popularitu, nemáš slavu a širšie publikum sa o tebe nedozvie. Pokiaľ ti to nevadí, nič sa nedieje. Ale ako keď hovoríš to, že áno, že trošku je to dobre, keď máš sebe takéto niečo. No my našťastie sme to mali, lebo v Rimavskej sobote nikto nebol taký, kto by nám to urobil. A keďže ja som bol vlastne najstarší, tak som bol manažerom kapely. Brat síce bol najmladší, mal 11, keď zakladal kapelu, ale bol vedúcim. Hej, ako dieťa. Ale toto sa nám podarilo a veľmi správne hovoríš, to je, bez toho to nejde. Bez toho by sme dneska nesedeli a nediskutovali v podstate. Presne tak, takže ja si to veľmi vážim. Odbočka. Nie, odbočka. Nie, ale je to tak, ako ja si to aj veľmi vážim, pretože ja keď cítim, že ja som taká, ktorá potrebuje taký kopanec. Takže napríklad aj teraz, keď ste sa ozvali, že to video nahraje, tak ja som že wow, že to je super. Akože to je v podstate niekde jednoduché, ale musí sa, akože treba to urobiť. A keď sa to neurobí, tak to nie je. Kým sa nerozhodneš, tak je to zložité. No, koľkokrát som pozerala niečo, som zvedala, no tak toto by som možno vedela aj ja, a toto by som možno aj. No ale tam to potom zostane a potom. Takže my sa potom ešte dohodneme, potom ja sa ti potom ozvem, že už robíte nejaký manažment. Teším sa. Dobre, fajn. No, takže tá vysoká škola, no a vtedy, no, takže to, a potom som, no, jak si už spomínal na začiatku, ešte som si chcela teda zlepšiť tú nemčinu a francúzština, alebo nie, že zlepšiť nemčinu, ale získať nejaké body proste na univerzite štokholmskej. Proste urobiť si z toho dekret, nazvime to. Hej, takto. Presne, tak, no. No a Hokana... No ale popri tom stále si sa venovala hudbe, takisto. To není, že by si skončila. Áno, študovala si ako besná, tak by som povedal. No. Ale aj si sa venovala hudbe ďalej, lebo však ja som spomínal na začiatku 2007 a vlastný albumík. Môžeš nám porozprávať, ak sme tam. Ja neviem, kde sme, neviem, v ktorom roku sa nachádzame. No, lebo som odišla v
No vlastne po Maďaria, no to absolutórium, čo som mala, áno, minus, presne. No, takže tam v tom období, čo som proste aj pracovala a ani, musím rozmýšľať, jak som sa, to už ani, na to si už ani nepamätám poriadne, že jak som sa dostala asi cez môjho kamaráta Františka Tekeliho, myslím, že to bolo, že proste na no, akože... František Tekeli. Pozdravujeme, no, Františka Tekeli. No, pozdravujem. Že, no proste s Čekovským a s Henrym Tottom, že nejak, že jak sme sa proste aj spojili. Ale zase iný hudobný žáner, Henry Tott, Marian Čekovský. No, to už bolo ten akože world music, ako viac do toho. A som bola veľmi rada, teda vďačná, že ten projekt sa tak ako podaril. No a vtedy som už mala Patrika. A to bolo tak, že musím rozmýšľať. Áno, takže my sme Huakana preskočili? Trošku sme ho preskočili. Potom sa vrátime. A to bolo fakticky tak, že vo Švédsku, no to je podobné aj na Slovensku, neviem, jak v Amerike, že tie dni, ako to poviem, na materskej, keď je žena na materskej, že tie dni, že má rok, ale si to môže vybrať, že kedy to chce. Až do, aspoň tedy tak bolo, myslím, že do 8. roku toho života. Mm-hmm. Presne. A tým, že ja som mala blízko vlastných rodičov, takže ja som, aj keď Patrik bol malý, my sme si tak pomáhali, Patrik tam mohol aj byť, takže ja som ešte mala dosť veľa tých dní, akože ešte proste ušetrený. Ktoré si mohla čerpať, áno. Čerpala potom a som išla na Slovensko aj s Patrikom, takže Patrik prvú triedu mal v nemeckej škole tu v Štokholme a druhú triedu mal v nemeckej škole v Bratislave. No tak predstavte si. No, takže tak a to bolo super, lebo... Svetobežník od malička. No, a tak tam sa samozrejme, ako jemu to pomohlo aj tú slovenčinu samozrejme tiež. Takže to bolo také tiež zaujímavé obdobie veľmi. No a Čekovský, však to je, on je, vždy keď prídem na Slovensku a zapnem telku, tak on je stále proste všade. Áno, je to taký neznámy človek, nikto ho na Slovensku nepozná a už vôbec nevie hrať na žiadnom nástroji. Aj, no, tak presne. No. Takže to bolo... V úvodzovkách. Presne, no. Ale to bolo úžasné tiež také obdobie a hlavne si vážim to, čo si ešte pamätám, lebo to bolo 14. februára, teda 2007, som mala akože krst tej platne, akože Songs of My Soul a prišli vlastne aj Henry Todd, Marian Čekovský, mala som taký kultúrny dom tam prenajatý, skupina Sklo, s ktorou taká vokálna skupina, s ktorou som spolupracovala a krstní rodičia boli Malachovskí, akože Iveta a Martin Malachovský, že si to tak uvedomujem a oni to vedia, však my sme už párkrát boli takto v kontakte, že v ten deň, že si naozaj, že našli čas prísť a pokrstiť teda to CDčko a mali, bolo to také zlaté, lebo to boli také tie srdiečka zabalené v takom celofán, sa to hovorí? Celofán, áno. Celofán, také červené, áno. Takže s týmto proste, lebo tým, že bolo Valentína, také srdiečka, bolo Valentína. Tak s týmto, no. Toto je veľmi zaujímavé, lebo zase, vieš, konzervatórium, klasika, Maduár, tanečná hudba, v podstate dance pop. A zrazu Henry Todd, Marian Čekovský, vynikajúci instrumentalisti, umelci, vieš, to sú umelci. Áno. A proste, ktorí vedia tomu dať úplne inú dušu. Čiže ty si vlastne multižánrový projekt. Katarína Šaco. No. Tak ako si multilingvista, tak si aj multižánrová. No, možno to sú tie rôzne časti možno vo mne. A hlavne si vážne, akože jednu skladbu Marian Čekovský napísal hudbu, a pýtal sa, či by som nemohla na to napísať švédsky text a to sa práve teraz aj tu dostávalo do povedomia a ešte dúfam, že to možno sa ešte viac aj rozbehne. Volá sa to, že Hovec song, ako je to pieseň mora. A na to som natočila s môjim bratrancom, môj bratranec žijúci vo Westeros. On robí proste aj s videom, ako také umelecké, takže on natočili sme spoločné video na tú skladbu a je to v podstate o rozlúčke.
Také to vid, to, pardon, také, toto video no? máš niekde, že to môžem dať potom do description pod to, tento náš rozhovor, aby si to mohli diváci veľmi, pozrieť. Áno, áno, to by super. Bolo super. A je tam dokonca aj preklad do slovenčiny. Do slovenčiny. Aj nie, do, do maďarčiny, nie? To nie, to musím teba poprosiť. To by bolo úžasné. Vážne, to zvládneš, nie? To asi áno. No, no veď zo slovenčiny alebo z angličtiny to to do maďarčiny. Tak to nebude už, problém. Bolo... No, super, no dobré, ale skočil som ti, pardon, no. skočil som ti do reči, chcela si k tomu povedať. Nie, tak vlastne to bol ten 2007 a potom som sa vrátila, ako sme sa vrátili do Švédska a ja som vtedy som robila ešte na veľvyslanectve. No a potom ako to tak niekedy chodí v kultúre, že práve na kultúru nie sú peniaze. Jasné, áno. Tak tu to miesto proste, jak sa to povieš, škrtli. Vymizlo, alebo škrtli tú položku, no, tú položku vyškrtli. Presne tak, ale naďalej... A prestala si pracovať na veľvyslanectve. Na veľvyslanectve, presne, tam som bola zodpovedná za kultúru a tak. Tak som si povedala, no tak to teraz čo malo byť, že prečo a tak. Mám stále ešte veľmi dobré kontakty, vzťahy. Ako vzťahy. Mm-hmm. Takže práve to som chcela aj spomínať, ak sa dostaneme aj k tomu, že napríklad to bolo 2018, tak som tuto, čo tam neviem, máš? Čo vidno. Tam mám vidno. Sno v Kroji, to bol taký hudobný projekt s folkloristom Michalom Smetankom, ako čo sme... Mám takúto fotku pripravenú do koláže. Áno, no, výborne. A to bolo vlastne, to bola časť programu toho Stockholm Early Music Festival, čo som potom začala robiť. Takže práve počas tohto festivalu som nebola iba ako sa to hovorí? Velec? Asistentka. Asistentka, no, áno. Ako pracujúci ale... človek? Ako pracovne? Teda, ako pracovne, ale aj proste umelecky. Presne. Čiže tak to bol tiež taký... Dva v jednom. Dva v jednom v tom, no, presne. A, no a ďalší taký projekt ešte, čo bol napríklad... Počkaj. To znamená, no. robila si na veľvyslanectve, tam si mala na starosti ano. Kultúru a tak, keď to skončilo, tak vlastne ano. Si začala pracovať pre tento festival práve, na ktorom si vystupovala, áno? Áno, ešte medzi tým som robila ako... a teraz to neviem, ako sa to hovorí slovenský. Po anglicky, please. Go ahead. Nie, som sa starala o mladú slečnu na vozičku. Čiže vlastne, áno. Čiže starostlivá opatrovateľka. O zdravotne postihnutého. Presne, áno. Volá sa Julia. To by sme tiež mohli urobiť ďalší proste, nie že rozhovor. Však spomeň, keď je to niečo zaujímavé, kľudne. Je to veľmi zaujímavé, pretože ona mi zase dala úplnú inú perspektívu na život, života. Že? Na život. Mm-hmm. Lebo doteraz my tak fungujeme. Odhadujem, že, pardon, že ti skáčem do reči. Takú duchovnú. Áno, ako duchovne som už aj mala, ale proste ten pohľad na svet, akože cez, ona je ešte stále, však včera mi volala, včera sme si volali, my sme stále ešte v kontakte. Proste taká radosť do života a hlavne to bolo nejak tak, že niekto sa ma pýtal, že čo robíš, ako čím pracuješ, alebo čo je tvoje no, ja som na veľvyslanectve, tak to znie. A teraz naraz keď sa ma pýtali, že čo robíš? A čo vlastne robíš? Čo vlastne robíš? Starám sa o zdravotne postihnutú. Mm-hmm. A teraz som si uvedomila, že no a kde sú teraz tie hodnoty? Ako ja som ako človek nejak menej cenná alebo menej... Len preto, že nerobíš na veľvyslanectve, že? A som si povedala, že samozrejme, že nie. A práve, že naopak, môžem povedať, že koľkokrát však aj manžel to vie, že som prišla domov od Julii a som bola tak proste spokojná, akože tešila som sa proste a ona napríklad povedala, že áno, ona má svoje problémy, ale napríklad aká je ona vďačná za to, že nie je napríklad mentálne akože postihnutá, že ona vo svojom, čo mala už, čo niekto iný by povedal, že ja, že aké má proste ťažkosti, tak ona ešte to proste stále dokázala, to pozitívne. No a teraz dojdem k tomu,
čo vlastne my máme taký projekt s ňou, čo som jej slúbila, že ja mám také niečo krásne, čo sa volá, že neviem, či to je aj slovenský taký výraz, že procrastinating, že proste niečo, mám nejakú myšlienku, ale potom to odsúvam a odsúvam, no. Ale spievať. Ona spieva, ona sa ti naučila slovenské piesne neuveriteľne, akože krásne. My keď sme tu mali rodinu zo Slovenska, tak oni normálne takto akože plakali, že keď tak počuli a krásne, keď videli. Keď videli, a to sme si povedali, že aj ona, no teraz tým cestovaním je to ťažšie, ale že keď budeme môcť, aj sme mali dokonca také vystúpenie v Bratislave v jednom kostolíku tam spoločne, ak sme spievali, a dokonca bola, sa dostala na tú Akadémia Slováka a začala študovať aj slovenčinu, lebo proste ona má talent na proste na jazyky a na spev a takéto. A mariánske piesne sa na... Takže keď dá Boh, ak to tak vyjde, tak by som chcela, lebo ja verím, že toľkým ľuďom, a tam sme zase pri tom, nejde o nejakú slávu alebo o peniaze, ale ide o to dať ľuďom niečo proste pozitívne do života. Nejakú radosť ukázať, do života. Presne, a ona by to, alebo my by sme to spolu tak vedeli proste urobiť. Verím tomu. No vidíš to, že to je zaujímavé, že v podstate máš aj takýto iný typ projektu, nie len taký, presne, že idem, vydám platňu, zarobím peniaze a poďme. A musí byť number one hit paráda, vieš to. Nie, ja si myslím práve, že naopak, ja si myslím, že ak je to niečo, čo má byť, tak to bude aj jedno, aj druhé. Lebo, ale ten, ja si myslím, že tá myšlienka, ktorá je za tým, je dôležitá, že aký je cieľ toho celého. Aká je pohnutka, aký je cieľ toho. Presne. A potom sa to prejaví v praxi. To funguje, tak áno. Musíš mať určitú takú pokoru v sebe, lebo nie je to len o materiálnom svete, v tomto svete. A toto je práve také zaujímavé, že človek, ktorý je na vozíčku, ti dá pozitívnu energiu, že teba prevychová v tom zmysle, že ty vlastne zrazu si uvedomíš, že čo sa ja tu vôbec stresujem. Veď ja môžem byť rád. Preto si ty chodila proste domov aj k manželovi taká šťastnejšia zrazu, je to veľmi zaujímavé, veľmi poučné, čo teraz hovoríš. Áno, presne. No a teraz sa dostaneme ďalej. Len k tomu, ďalej, a Julka je teda Švédka. Áno, no, fínskeho pôvodu. Fínskeho pôvodu, ešte, no, presne. No a takto to vlastne, lebo kvôli tomu som to spomínala, lebo ona, ja som jej vlastne, alebo spoločne som jej pomohla dostať sa do Maďarska, lebo ona tam chcela ísť na rok, pretože tam majú špeciálnu takú školu, alebo jak by som to nazval, tak PTÖ institút, zdravotný, akože pre... Zdravotný inštitút. Zdravotný, kde robia tie špeciálne cvičenia pre zdravotne postihnutých. Presne. No. Vozičkárov, nazvime to. No, a tým, že ona tam išla na rok, tak ja že no tak to je fajn, Julia, ja naraz nemám robotu. Tak, a vtedy, ale to proste prišlo tak nejak zase zhora, že som začala spievať v tom, čo si spomínal, ten vokál ensemble Sancta Eugenia. A fakt, akože tak, jak to hovorím, je to úplná pravda. Prvýkrát som tam išla, som si tak, ja mám taký dialog, akože tam si tam hore. Tam hore, no. Šéf. Šéfe. Tak ako? Šéfe. Čo teraz? Ako? Čo budeme? Čo ideme robiť? Chceš, aby som spievala na tvoju slávu, alebo nie? Že, no, tak mohla by si to skúsiť a že no, dobre, tak idem. Tak ide, keď už inak nedáš. No, presne. No, ale tak to je. No, tak som tam išla prvýkrát. Aj ďalšia mladá dáma tam takisto bola prvýkrát. Spoločne sme išli smer k vlaku a iba tak som sa aj opýtala, že vieš čo, že ak by si vedela o nejakej práce, ešte najlepšie, keby to bolo niečo v rámci kultúry, tak mi daj vedieť. A ona na to, že no ale viem, hneď teraz. No, lebo ona robila na tom mieste, kde som ja, akože teda, kde ja teraz robím, lebo ona robila v tom Stockholm Early Music Festival a ona práve išla študovať inde a práve šéf teda... Hľadal niekoho na jej miesto. Presne. Takže týždeň na to som mala proste tú robotu, to bolo úžasné, ale to bolo také na polovičný úväzok teda, takže ešte teoreticky som ešte niečo potrebovala. No a dva týždne na to mi volajú práve z tej našej farnosti tu, že končí organist, ona robila vlastne organist,
matku aj sekretárku zároveň, mm-hmm. že či by som nemala záujem, že teraz chcú ale, že zamestnať dve osoby, takže jedna, ktorá bude hlavne sekretárka, druhá hlavná akože organistka, ale my sa to tak striedame, že ona keď tam nie je, tak ja aj niečo zahrám alebo zaspievam. Vypomáhate si. Tak sa tak presne. Doplňate sa, takže, treba. Takže naraz som mala proste aj tie dve roboty, no lenže potom po roku sa zase Julia vrátila a samozrejme veľmi chcela, aby som s ňou ďalej robila. Takže som naraz mala tri roboty, začala som študovať tú hudobnú psychológiu, ešte aj na teológiu som sa dala, proste domácnosť a naraz som zistila, a ešte aj vlastné vystúpenia, nechápem, ako som to zvládala, ani som to veľmi nezvládala. Čiže obdobie Maduár 2. To bolo, no... Ešte zistila, horšie. Že nejde. Takže cúvnuť zase a som vravila potom Julii, že akože veľmi ma to mrzí, lebo no... Nevedela som, že akože nedá sa všetko, ale zostali sme v kontakte, hovorím, a som veľmi rada, takže občas sa aj stretávame. No, ono uvidíme, je to tak, že človek, ono to znie tak akože možno zle, ale musíš trošku pozerať aj na seba, lebo nemôžeš sa rozdať pre celý svet a potom nemať čas na seba, na svoju rodinu, to potom to tvoje telo trpí, tvoja duša trpí, tvoja rodina trpí. Treba presne. Proste jednoducho vedieť, povedať aj nie tam, kde treba povedať a trošku sa tak aj ochrániť a vstúpiť krok dozadu alebo vrátiť sa krok dozadu, predýchať, premyslieť a tak sa dať do takého kľudu. Takže viem, veru, o čom veru, hovoríš. Tak, no, takže momentálne je to teda tak, že som v tom, no, Stockholm Early Music a tam v tom, no. A to, jak som spomínala, aj to veľvyslanectvo, napríklad to je tiež taká milá spomienka, že keď niečo je, akože kde treba reprezentovať no, Slovensko, tak mi volajú, že zaspievať, však máme aj kroje, lendacké, žďarské, zaspievať nejakú tú ľudovú pieseň, tak toto bolo napríklad taký vianočný koncert 17. decembra 2019 v kostole, kde bolo, neviem, koľko krajín tam bolo, ako z celej Európy tam vlastne boli. Ja som tam zaspievala za Slovensko, to Búvaj dieťa krásne. No super. To sú také milé spomienky. No ale ty si spievala vlastne aj Luciu vždy na Slovensku, na veľvyslanectve, zase švédskom tak, teda pre zmenu. Presne, dokonca áno. Si moderovala aj nejaké, čo to boli, plesy, alebo to boli, moderovala si nejaké áno. Vypadlo mi to, len som to čítal, nespomeniem, pomôž mi. Help me. I need somebody. Ale ja si spomenám na jeden ples a teraz už, ale to bolo, viem, že to bolo v tom Reduta sa to volá? Áno, Reduta v Bratislave. Ale už miesto. Lebo my sme vystupovali aj v rámci tých zahraničných Slovákov, ako čo boli tie stretnutia. No takéto, takúto nejakú pamätovú stopu mám, áno, čo si robila. Áno, ale čo? Wakan. Ako si spoznala svojho muža. No, zaujímavé, lebo on si ma pamätá od, akože už dávnejšie, lebo on je ako evangelickým, jak sa hovorí? Kňazom? Farárom? Farárom? Evangelický. Kňaz, farár. A ja som spievala už dávno, ako na jednej, akože na jednom sobáši, akože a mojej kamarátke. Áno, hej, presne. A on mal vlastne ten, akože on ich sobášil. Ale ja si vôbec akože na to, akože ja si na ňo nepamätám. Ale on si pamätá, jak som tam spievala. Proste tak. Áno, dobre, okej. Pokračuj. A tu, kde bývame, to sa volá, to je takéto akože pred Štokholmom, konkrétne sa to volá Kalhel. A on tu robil v kostole vlastne farára. A občas sme aj sem chodili, lebo katolický kostol nie je veľmi veľký, alebo teraz už je to väčšie, ale ja som aj tak vyrastala, chvála Bohu, akože aj od mamky, že sa cítim dobre aj tu, aj tam, akože viem. Čiže katolík, evanjelik nehrá to rolu, hej? Akože no nie až tak, akože áno, však treba vedieť, že sú tam rozdiely, ale nemať proste nejaké teraz... Ale evidentne vám to už viac ako 20 rokov nevadí. No presne, tak, asi tak, no. No a veľmi zaujímavé diskusie a rozhovory a tak, ale veď to práve to, čo treba, ako treba rešpektovať aj jeden druhého a sa zbyť. A ja som si práve, že prehlbila
aj vlastnú vieru, ako aj vďaka tomu. A vedomosti to je práve a tak ďalej. Áno, presne. No, a on no čiže bol, ťa proste zaujal hneď na prvý krát. Ja som ho počkala. Dokonca bola moja mamka, ona bola totiž to, tu, tam, a on mal nejaké prednášky a ona píša tomu, že no, že tam ten je dobrý. Taký hlavný kňaz, on je dobrý, akože mala by si ísť vypočuť a že no, určite, akože dobre. No a, ale fakt, akože to, toto má akože ten dar no proste podávania, akože, no veď vy ste sa aj stretli dokonca. Vie, ja som ho videl, podarený, veľmi podarený. Hej, no. Akože, z môjho pohľadu schválený. Takže, schválený, tak, dobre, ďakujem. Buď pochválený a schválený, ako by sa dalo povedať. Tak. No a vidíš, no, a syn ti robí radosť? O, veľmi, akože to je super, ako, no, chvála, bo akože po manželovi má to to racionálne, to proste aj čo sa týka ekonomii, lebo ja som tam proste úplne umelecká. No, ty si umelecký inde. Jeleň. Umelecký ale, jeleň. Ale Patrik má zase aj to a to ma teší, že on má aj tu, no aj akože také, že no také, no, neviem, som to povedal. Zobral si z rodičov, zobral si z obidvoch to najlepšie, nie? Tak, no, presne. To je super. No a vlastne práve dnes, to nie je aj doma, manžel mení teraz robotu. Akože teraz bol dlhé roky na jednom mieste, ale cítil, že treba ísť ďalej. Čiže už nebude evanjelický farár, už bude katolický farár teraz, nie? No, možno. To, akože ak dá Boh, možno, že aj to, no, to sa uvidí. To ešte nie. To by bol akože dlhý proces, ale kto vie, akože možno, že kto už to už je v Božích rukách. Uvidíme. No. No, ale budeme meniť robotu v každom prípade. Hej, presne tak. Uh-huh. Ale tiež veľmi krásne miesto, už som sa tam bola pozrieť. Takže... Ale počkaj, to znamená, že sa budete aj sťahovať? Alebo... Nie. Nie. Tam, kde bol teraz, tam sme mohli, lebo to kedysi, ja neviem, či to bolo tak na Slovensku, že hlavne keď je to evanjelický kostol, že farár vlastne s rodinou mohol bývať v dome blízko tam kostola. No, ale my sme to takto ani nechceli, lebo ani to nebolo treba. Proste my sme mali akože náš byt a tak a to sa práve teraz tam prerobilo aj na také, že bývanie aj pre mládež, alebo keď sú nejaké duchovné cvičenia, alebo tak, že sú tam také stretnutia, ten dom proste, čo tam patrí. Neviem, chceli by ste si pozrieť, ako máme krásnu túto jar. Chceli. Ja si chcem pozrieť dneska všetko. Dneska je ináč žiaľ. Ukáž nám tričko ešte raz tak, ako si ho ukázala mne. To bolo pekné. Aha. Anička mi ukázala pekné tričko takto. Katolička s manželom evanjelikom. No, prezentuj sa. Už som, počkaj, ja sa tu skúsim nejakú tá technika ešte, jak to tu funguje. Keď by som to zmenila, takto. Dobre, aha, takto. Trafila si. Ja sa teraz nachádzam teda na, to je Balko, to je jazero Mälaren. Mälaren. No, myslím, že ak sa nemýlim, teraz tretie najväčšie. Ako toto sa ťaha až do Štokholmu, až do Westeros, kde som sa narodila. Uh-huh. To je vlastne akože, no. Také posedeničko, balkónik, pekné. Také posedeničko, no, presne. Tu mám aj gitaru pripravenú, ak by ste chceli vám niečo zanútim ešte. Čo len, na záver môžeš dať pesničku. Super. No, tak to máme taký jedalenský kútik. Áno, tú slovenskú. Ešte tu máme toho barančeka. Aj vajíčka tam vidím všetko. Aj vajíčka, no. A tuto ešte, jak malička ešte s oteckom a s mamkou. Uh-huh. No, takže tak sa tu takto máme také posedeničko tu. No, tu veľmi príjemné, také klavír, pohodlné. Hej. Klavír, no. Musí byť. A toto napríklad tiež môj otecko urobil tiež také umelecké dielo, že meditácia k Veľkej noci. No, pekné. Vidíš to? Áno. No, to tak, takéto. No, dobre, tak teraz skúsim zase. Ale teraz, keď vidím, vymeniť? Vlastne si povedala, že môžeme aj o tvojom ockovi porozprávať sa, lebo on už bohužiaľ nežije, lebo v januári sa pobral z tohto sveta, keby som to mal takto povedať. Ale si spomínala, že to bolo také veľmi pekné, veľmi príjemné. Tak môžeš niečo k tomu povedať, keď chceš. Veľmi, veľmi rada. Ja som tak vďačná. Za prvé, že som mala takého otecka, bol proste pre mňa... No, dobrý bol? Nebol.
nemohla som mať lepšieho. Hm. A práve, tak, že bol aj za mnou párka, však aj na Slovensku a tak. Mm-hmm. A no, takže to je to prvé. On už dlho bojoval s rakovinou, akože už, mm-hmm. keď lekári povedali, že už zostávajú nejaké 3 roky, tak 5 rokov ešte to proste zvládol. Mm-hmm. A dokonca bol proste taký aj pozitívny, aj to zvládal, mm-hmm. veľmi ako dobre. No a ja som minulý pol rok mala dosť veľa tých vystúpení, čo si aj spomínal, že som bola proste severnejšej katolíckej farnosti, tam v Hammerfest a v najjúdnejšej... Počkaj, to som nespomínal, to môžeš povedať, aha, lebo to sme nepovedali. Čiže ty máš takúto pikošku, no. To môžeš popri tomto aj rovno spomenúť. No, presne, akože som mala vystúpenia v Norsku teda a ešte aj na Kanárskych ostrovoch tiež tam v kostole. No a toto celé teda bolo počas toho, čo otecko bol chorý, tak ja som sa vždy akože len modlila, že ak je to vôľa Božia, že daj, aby som mohla byť pri ňom, keď už ide ku koncu. Lebo keď som si, mm-hmm. lebo som si tak hovorila, že ja, že keby som bola teraz niekde úplne mimo, keď odíde, tak by som nebola veľmi rada. Ale tak samozrejme človek nikdy nevie, ako to v živote chodí. Áno, to si nemôžeš naplánovať. Presne, ale skutočne sme mali posledné 3 týždne, som s ním mohla byť v nemocnici, aj som tam proste spávala. Krásne sme proste rozprávali o živote, aj som si ho nahrala, aj som mu čítala, som mu spievala. Mm-hmm. Patrik tam samozrejme tiež chodila, aj mamička. No a takže sme mali ešte spoločne vlastne Vianoce, Nový rok, ešte mm-hmm. bol taký zlatý, lebo mamka má narodeniny 6. januára, že ja mm-hmm. nezomriem akože na 6. januára, takže aj to sme ešte spolu boli a hovorím, že pán Božko má taký humor trošku, aj si myslím, mm-hmm. lebo otec vždy hovoril, že 13 je jeho šťastné číslo. Áno. Tak on si ho zavolal presne 13. januára. 13. Je to úžasné? Však to, no je. Toľko dní v mesiaci a proste práve 13. A ešte deň predtým, ako kým odišiel, tak sme si dali proste spoločne zmrzlinu. Ešte tam, čo možno hlavne pre mňa aj veľa znamenalo, že tam bol aj kňaz, pri ňom sme sa spoločne modlili, ešte príjmanie prijal. Ale to nebol tvoj manžel teda? A nie. To bol akože teraz môj šéf katolícky kňaz. No, ale však aj s Hokanom sme tam boli, ako na Vianoce sme mali tiež pekné. Proste akože však modliť sa, to sa môže spoločne, takže to je jasné. Ale hlavne teda to príjmanie a aj omšu sme mali tam pri ňom. No, tak vidíš to. Takže to bolo také super. No a potom jak vlastne odišiel, tak pohreb bol potom 3. februára. Mm-hmm. A tiež ako veľmi krás, ako bol tam vyše 100 ľudí, aj zbor som si tam zavolala. To som tiež tak vďačná, že mám takých dobrých proste priateľov, prišli. Kamarátov, mm-hmm. že prišli. Aj rodina. No dnes by sa to nemohlo, ako keď si tak uvedomujem, že to bolo presne predtým, než toto s tým začalo. Teraz, čo aj od nás, ako čo už aj poznáme, čo zomierajú vlastne sami, akože nedá sa tam ani... No je to také smutné. No. Smutné, veľmi, ako ja si to, no, ako veľmi... Cením a vážim, dalo by sa povedať. Cením to, že som to ja tak mohla a zároveň som smutná pre tých, čo to nemôžu takto teraz zažiť. Áno. A hlavne aj tie pohreby a tak, lebo tam... No, u nás je to stále tak, že do tých 50 osôb ľudí. Môže byť akože ľudí na jednom mieste, ale aj tak, lebo akože tá blízkosť tam teraz tak nie je, akože nemôže byť, no. No, vidíš, to je veľmi pekné, lebo tak ako žil, tak aj umrel, sa hovorí, vieš, a ešte si to tak aj akože vyžiadal si ten deň a bol vypočutý. A je to také, je pekné, že o smrti vieme rozprávať v takýmto pozitívnom duchu, v takomto peknom duchu a takto pekne, lebo vlastne čo môže byť nakoniec aj krajšie. Ono je to súčasť, prirodzená súčasť života, ako sa hovorí. Tak. A ty si bola tiež vlastne vypočutá, lebo si mohla byť pri tom a mohli ste si to tak... To je také blbé slovo, že užiť, ale svojím spôsobom áno, že trošku tak akože spolu
pobrať sa zo sveta tak, ako sa patrí. Takže veľmi, veľmi pekne. Presne. Som rád, že veľmi... si o tomto mohla, ako nie každý o tom chce rozprávať, ale veľmi pekne si o tom porozprávala. No, no. Ja hlavne, že som bola pri ňom a ešte si tak pamätám, on sa tak otočil ku mne, to bolo asi okolo tak 3. v noci a ja som mu ešte povedala, že otecko, že ešte je veľmi skoro, že ako v nemčine teda, že ešte si kľudne vlastne zajtra sa potom vidíme a ako keby mi chcel ešte niečo povedať. Potom som iba sledovala, že jak si zase lahol, ešte som sledovala, že dýcha ešte pekne, akože krásne a to už bolo proste vlastne to posledné. To. A to som tak hovorila aj potom ako počas toho pohrebu, alebo potom, že to je také krásne, že on bol pri tom, keď som ja akože dýchala akože prvýkrát a ja som mohla byť pri ňom, keď proste vydýchol, akože keď si už vydýchol. Pekne. A ja som si ešte kúpila také tričko, lebo týždeň potom som mala totiž to vystúpenie na Kanárskych ostrovoch. A som si hovorila, že neviem, či to zvládnem, či nie, ale ja som dokonca na pohrebe spievala. Lebo to je zaujímavé, že ja som ho tak cítila, akože vnímala a on vždy chcel, aby som spievala. Takže som si povedala, že on bude teraz pri mne ešte viac možno než predtým a on mi fandí, on mi proste dáva silu a to ešte stále to tak proste cítim. Vnímaš a práve keď tak. Som bola tam, áno, na tých Kanárskych ten týždeň potom, tak som našla také krásne tričko a to mám tiež to teraz a tam je napísané, že father and daughter not always eye to eye but always heart to heart. Akože otec, dcera, nie vždy akože z očí v oči, ale vždy spojený srdcom, nazvime to tak. A to je, teraz keď o tom hovorím, ja ho normálne akože teraz cítim, to je tak, ako prechádza cez teba, ako keby, že? Úplne, úplne. Takže to je také pekné, no. Existuje niečo medzi nebom a zemou, čomu sa hovorí taká nejaká vyššia moc, a keď to človek vníma, tak... To, že sa človek pobral, ako sa hovorí, ešte neznamená, že sa na teba zhora niekde nepozerá a že ti nedodáva energiu a silu možno ešte viac, ako keď bol pri tebe na tomto svete, nazvime to tak. Presne, no, tak takže... to proste cítim, no. No, tak, takže fajn. Takže to bolo. Takže to bolo super, no. No. Jaj, super. No, no čo, ešte ideš nám zaspievať, alebo ešte? No, rada. Niečo som sa dneska dozvedela, alebo niečo som aj vedela od mojej mamky, lebo rodičia v podstate veľmi, no, tak mamička aj spievala, takže že odkiaľ som dostala v podstate to divadelné. Takéto, no, a že babička hrala na, a dokonca po krčmách, že akože harmoniku, že spievala. V tom čase to bolo divadlo. No, nie, akože, a dedo práve, že bol vlastne aj bubeníkom a hral teda aj divadlo. No a ešte musím takú niečo ešte, trošku s Maduárom. Lebo moja babička... Počkaj, posilním sa pre istotu. Ne, to je úplne v pohode toto. Lebo moja babička bola taká... no, ako ja som s ňou mala výborný akože vzťah, ale niekedy mi proste povedala, že no, že nespievam až tak dobre. Počúvaj, moja, nie si až taká dobrá, ako si myslíš. Asi tak proste, no. A asi pamätám, že boli sme u nej tam v tej malej proste kuchynke a mala rádio zapnuté a práve išla skladba Prosba. No. A ona, že no a toto je dobrá skladba. Akože toto je... A ja som hovorila, že babička, ale že to som ja. A ona, že aha, no tak to... Tak to sa ti podarilo. Bola prichytená pri čine. To je najlepšie. Takéto, že keď zlaté. Človek nevie. Áno, to bolo zlaté. No, takže no. Takže aspoň niečo. Aspoň dobre, no, tak je, došlo k uznaniu. No čo, zaspievaš nám niečo? No, môžem, jasne. Počkaj, čo to bude? To bude? Uvidíme, ako to... Neviem, či to bude dobre cez tento online prenos, ale bude to reálne. Môžeme skúsiť. Bude to reálne. A... Toto je zaujímavé, lebo ja si myslím, že na Slovensku aspoň budete poznať melódiu, ale je to pôvodne akože švédska skladba zo severného Švédska, ale existuje aj slovenský text na to fakticky. Takže, takže spievaš po švédsky alebo po slovensky? Začneme s švédštinou. Okay. A počuješ gitaru nejak alebo či nie? Počuješ? Trošku. Či nie? Trošku? Mám dať mikrofón niekde inde, alebo nejak... Hraj a uvidíme, čo sa stane. Aha, dobre. No, dobre. Poď. Skús.
Vår vindar friska leka och viska lunderna kring likt älskande par. Strömmarna hila, finna i vila förrän i havet stört vågen far. Klappa mitt hjärta, klaga och hör vallhornets klang bland klipporna dör. Strömkaren spelar, sorgena delar vaken kring berg och dal. Klappa mitt hjärta, klaga och hör vallhornets klang bland klipporna dör. Strömkaren spelar, sorgena delar vaken kring berg och dal. Super! No, vidíš to, Anička. Poznáš to slovensky? Áno, poznám tú melódiu. No? Super. Neviem, teraz rýchlo ma to nenapadne, ale melódiu poznám a bolo počuť aj gitaru. Výborne, ale to, však to povedal. Slovensko moje, no. Očina moja, no. Krásna si ako raj, ako ideš. Raj. Ideš. Na tvojich holiach nádhery trónia, v údoli šumí ľúbezný haj. Na tvojich holiach si spievali, otcovia naši pracovali. Slovensko moje, otčina moja, krásna si ako raj, ako raj. No super. No, Anička, ani sme toto lepšie nemohli ukončiť tento rozhovor. Za teda, no. Za predpokladu, že už nemáš čo iné, ale podľa mňa sme to prešli perfektne. Že to môžeme dať aj, že ďalšia. Druhá časť? O 5 rokov zase. Na 30. výročie? Na 30. Áno, výročie. Áno. Takže, ja to takto skúsim zhrnúť. Mojím dnešným hostom bola Anna Katarína Štácel, multilingvistka, multiinstrumentalista, lebo však gitara, klavír, multižánrista, lebo však klasika, maduár, tanečné veci a popové veci a potom vážna hudba, nie že vážna hudba, ale taká by som povedal, čekovsko, henriovsko, tótovská, taká umelecká, povedal by som, duša. No a do toho všetkého taký ten životný guru, ktorý trošku je aj duchovne lepšie naladený ako väčšina z nás, ktorý si tak trošku váži veci, vyzerá to tak, a ktorá je tak prepojená so všetkým, čo sa okolo nás deje. Anička, ja ti veľmi pekne ďakujem. Ja ďakujem a hlavne, že na mňa nezabúdate a som veľmi rada, že sme v kontakte. A aj Jura, ja to ešte raz pozdravujem tiež. Ďakujem, na teba sa nedá zabudnúť. Takže pozdravujeme do Čieha na Slovensko aj za mnou Katarínou Štácel. Ahojte. Držte sa, ahoj, buďte zdraví. No vítaj späť, Anička. Ďakujem, ahoj. Zabudli sme, Švédsko je taká najbenevolentnejšia krajina z pohľadu koronavírusu a túto tému sme vynechali. No tak dajme ju na úvod. A máme tu aj Juraja s Alexandrou. Ahojte. No, ahoj, ja tu nie zdravím. Som, ja tu nie som sám, aha. Aha, no, zletečka. Ja tu mám takého nakúkača. Aha. Áno, tak ešte poviem len, že vlastne Alexandra, dcera tvoja, bola vlastne dôvodom toho, že sme robili rozhovor dvaja, inak by sme to boli urobili traja, ale takto máme možnosť pozdraviť divákov v Čechách a na Slovensku. No Anička, ideš aj s koronavírusom? No to dúfam, že nie, že s koronavírusom zatiaľ sa cítim celkom dobre, našťastie. No tak tu vo Švédsku je to také iné, než v ostatných krajinách. Ja napríklad chodím do roboty, niečo ako čo som spomínala potom aj v tom rozhovore o tom festivale, tak to som robila aj z domu, čo sa dalo. No a samozrejme, ten festival mal byť v júni, to sa teraz posunulo na september, dúfame, stále sa nevie, samozrejme, aká bude situácia. Jasné. No a najaktuálnejšie čísla sú, že doteraz zomrelo 2653 osôb, akože na tú koronu. Koronu, COVID-19. COVID-19, presne. Okolo 1500 je teraz na intenzívke, tak sa to hovorí? To, čo tu bolo možno to, čo sa veľmi nepodarilo, bolo, že chrániť tých akože starších ľudí,
čo sa nevedia sami o seba postarať. Že ešte na začiatku, jak sa to tak šírilo, tak ten personál, ktorý chodil k tým starším akože ľuďom, neboli akože chránení dosť. Akože myslím teraz, že nemali tie, jak sa to hovorí. Tie pomocky. Tie pomocky, presne tak. Takže žiaľ sa to tam dostalo a to je samozrejme smutné. Ja mám napríklad svokru, ona už 6 týždňov proste, ona je doma a ona sa stará proste sama o seba. Niekto jej pomáha s nákupmi od manžela, proste sesternica, hlavne tam chodí, ona býva trošku ďalej od nás, ale tak aj my sa snažíme hlavne volať a takže ako sa, on sa cíti zatiaľ dobre. Moja mamka nie švédka, ako myslím takto, že Švédi sa držia toho, že keď povie niekto proste, či už z ministerstva nejaká, zdravotníctva, nejaká autorita, že mali by ste sa takto správať, tak Švéd sa aj takto potom správa väčšinou. Lenže mamka, Slovenka, nie, neposedí, akože ona behá proste a potom mi posiela fotky, že veď tu nikto nie je tým, že ostatní proste nechodia, takže ona chodí plávať, lebo ona to potrebuje na chrbát, chápem, ona chodí nakupovať a ja sa len modlím, aby proste nič sa nestalo. Takže snažíme sa proste, ale no, o mamku mám trošku, akože mám také obavy, ale, no, ale zatiaľ je to také. Jak by som povedala, včera som sa dostala aj bližšie do mesta a ľudia chodia normálne aj či už metrom, vlakom, autobusom, ale hovorí sa, že len tí, ktorí naozaj musia ísť do roboty, by mali ísť. Ako tí, čo akože môžu, majú možnosť, by mali robiť akože z domu. No a jak som spomínala napríklad tú farnosť, kde robím, tak tam môžem ísť aj bicyklom, to mám blízko akože takých 20 minút, takže nemusím ísť ani vlakom alebo tak. Odstupy sa dodržiavajú. No a máte aj rúška? Stále niektorí chodia, ale nie je to vôbec akože povinné. Vôbec, ako som povedala, že väčšinou vôbec to nenosí. No a teda nenosia a ešte stále je to tak, že do 50 ľudí, akože osob môže byť proste na jednom mieste, akože pohore, ale tie odstupy sa musia teda dodržiavať, no. Takže tak, no a stále akože školy, teda áno, školy sú stále otvorené, iba gymnázia nie a vysoké školy nie, takže napríklad Patrik už tiež, on má svoje, teda syn, oni to majú všetko cez ten Zoom, takže takto sa učia, no a no a samozrejme študenti teraz, čo maturujú, akože maturanti u nás, sú smutní samozrejme, lebo u nás je taká veľká tradícia, hlavne aj včera, aj dneska, to sú také veľké oslavy, hlavne tie také študentské, maturantské, kde sa zhromažďuje, kde sa oslavuje, akože veľké oslavy, samozrejme aj tie plesy, tak nič to sa nemôže konať. U nás je aj tiež taká tradícia, sa zvykáva ozdobiť také tie nákladné auta z brezova, tak a tam na tom potom stoja tí maturanti, akože my máme také čiapky, také biele a s tým sa potom, no a to všetko samozrejme teraz nemôže byť, vlastne môžem ukázať, ja tuto mám vlastne Patrik. Ukáž nám čiapku. Ukážem. jak to mám teraz dať, že by som to zmenila na... Čak skús, uvidíš. Teraz, aha. Takto, moment. Takto to je, takto to vyzerá. To bola, no pekné. No, takže takéto čiapky potom mávajú. No ale hovorím akože k tej korone, teda, že sú teda smutní z toho, že sa to nemôže konať, ale je to také obdobie momentálne teraz. Teda. Tak pozri sa, čo už narobíme. Ono je už potom otázka len tá, že tak ako aj všade inde vo svete, že tí, čo akože sú uvádzaní, že umreli na koronu, či naozaj umreli na koronu, alebo len vieš, lebo talianske štatistiky hovoria 0,8%, ostatní mali 2, 3, dokonca 4 už vážne choroby typu rakovina, typu srdcové problémy, typu diabetes a tak ďalej, takže uvidíme. No, ale to je práve ten, ale to, že niektorí, tu napríklad tiež máme známu, mala 65 rokov, zomrela, keby nemala tú proste to COVID-19, tak by nezomrela. Akože mohla by ďalej žiť akože aj s tými
proste teraz tými ďalšími čo mám, lebo už dnes akože na iné veci, proste lieky sú, no ale to, čo si myslím, že je také, no, také vážnejšie, je, že naozaj človek nevie, ako ho to zastihne. Najskôr to bolo také, že iba, že starších a tak, ale vie sa už, že aj mladí môžu proste aj na to zomrieť a proste aj že to môže byť také rôzne, že niekto to ani akože má a ani nevie o tom. Áno. A iný potom je tak vážnejšie chorý, takže no, neviem. Tak ono dosť veľa závisí. No. Dosť veľa závisí od imunitného systému v tomto prípade, ako pri každej výhroze. To je to isté aj s chrípkou. To znamená, keď už si načatý nejakým spôsobom, tak aj chrípka môže byť v podstate takisto smrteľná. Koniec koncov však aj sú. Však tie štatistiky, človek ani to nevnímal. Ja som sa teraz s tým začal zaoberať, že a zistuje potom človek, že koľko vlastne tých úmrtí je. A čo je také prekvapivé, je potom to, že tie štatistiky sa teraz nikto nevšimal a to, keď príde chybka epidémia, akurát sa dozvieš na najvyššie, že zavrú nejakú školu alebo niečo, ale že starí ľudia, že na to umierajú tiež veľmi frekventovane, to isté v štátoch, tak to nejak akože bereme ako normálnu vec. Čiže v tom je toto také zvláštne, že pri chybke ani sa okom nemihne, keby som to tak povedal, a v podstate tam tí ľudia umierajú rovnako aj starí, hlavne teda starší, lebo však tí už ten systém imunity majú najviac oslabený. A teraz zrazu proste opačný extrém, že všetko sa točí okolo koronavírusu. A jedno aj druhé je extrém. Lebo aj v prvom prípade pri chybke by sa mali robiť nejaké opatrenia, možno staršie, aby boli ochránení. A teraz vlastne sa to robí zase extrémne. A pritom je to paradoxné, že aspoň teda u nás na Slovensku jedný z ohnísk nákaz boli práve v podstate, keď som povedal, ako sa to nazýva domovy dôchodcov, že tí vlastne, ktorí mali byť ochránení a kvôli ktorým my všetci sedíme doma a nejak sa snažíme dodržiavať veci, tak nakoniec to vyšlo do nejakej miery na zmar, lebo tie jedny z ohnísk boli práve v týchto domovoch sociálnych služieb, kde boli starší ľudia. Čiže primárne tam si myslím, že tie opatrenia mali byť hneď prvé, okamžité a všetci ostatní. A tam, kde sú povedzme ľudia nejak ohrození, že majú zdravotné problémy a podobne, to sú nemocnice alebo proste nejaké inštitúcie takéhoto typu. A ostatní, čo sme zdraví, tak viac menej to sa malo riešiť až sekundárne. No, lebo tým pádom by to bolo lepšie. To je možno to, čo je práve tak ťažko akože dopredu vedieť, že jak sa má proste robiť a tak. No. A každá krajina si to nejak riešili akože rôzne. No. No my sme, u nás to takto teda. V každom prípade vo Švédsku máte také tie najjemnejšie opatrenia a tie najjemnejšie opatrenia sa prejavujú tými číslami, čo si ty povedal. Čiže oni tie čísla ani nie sú veľmi rozdielne oproti tým krajinám, kde sú tvrdšie alebo veľmi tvrdé opatrenia. Čiže asi to nebude celkom len v týchto opatreniach, alebo tie opatrenia zrejme by mali byť možno aj inakšie. Ale však uvidíme, budeme múdrejší do budúcna, ako sa hovorí. Presne. No. Lebo nejak to musí nejak prejsť. Ja som to rozumela tak, že dosť veľa musí prekonať práve, že tu proste tú koronu, alebo potom čakať na to očkovanie, lenže zase to je tiež dlhá doba a tú spoločnosť sa nedá proste takto uzavrieť úplne, lebo to majú aj iné následky, proste aj psychické samozrejme, aj tak, lebo to je dosť náročné proste pre celú spoločnosť. No a zase tie očkovania, lebo však to bolo možno aj u vás, čo bola tá, my sme to volali, že svin influenza, to, čo predtým bolo ten, čo sa tak očkovalo a niektorí potom mali také tie vedľajšie účinky, že mladí ľudia, čo potom narkolepsii sa to tu volá, že proste naraz, že zaspávali a proste tak. Takže aj keď príde to očkovanie, zase aj toho, to mám taký rešpekt pred tým, lebo človek zase nevie, čo zase to urobí. Proste, no, očkovanie je zradná téma. Princíp očkovania ako takého je správny. To znamená, on plní tú funkciu, že ten imunitný systém na to zareaguje a viac menej potom si vytvorí nejaké protilátky. Problém je ten, povedzme, s očkovaním sú nejaké dva, respektive poviem to inak. Ten, kto si rieši primárny imunitný systém a si ho posilňuje
doplňa vitamíny, má zdravý životný štýl a tak ďalej, tak to je najlepšia prevencia, lepšia ako 1000 vakcín. A problém vakcín sú dva také základné. Prvý je ten, že tie vírusy mutujú, čiže oni veľakrát sú neefektívne, už primárne. A druhý problém je ten, že to už ideme do témy konšpirácií, že vždy nikto nevie, alebo nie je nejak jasne deklarované, čo tie vakcíny obsahujú. A potom je otázka tá, že keď obsahujú niečo, čo nemajú, čo sa mnohokrát tvrdí v tomto prípade, tak vznikajú samozrejme aj vedľajšie účinky, respektíve keď sme ešte do hlbších konšpiračných teórií, tak proste sú tam látky, ktoré tam nemajú čo robiť a už len otázka potom, že prečo sú tam. Hej? Čiže bolo to preukázané u mnohých vakcín iných, jednoduchších, a tu zase tiež je otázka, čo tá vakcína bude obsahovať. Čo je také zvláštne, že už teraz sú niektorí, ktorí tvrdia, že už tie vakcíny by mali byť povinné a pritom ešte ani nie sú, nikto ešte niečo budú obsahovať, aké budú mať indikácie, ako na to ľudia budú reagovať, ale už by mali byť povinné. A to je vždy tiež podozrivé, lebo veď ako keď niekto chce si dať, nech si dá, ale aby mali byť povinné, to už je potom otázka, že čo sa tým sleduje. A sú na to odpovede na internete, veľa zdrojov, a už je otázka, či si to človek vyhodnotí ako konšpiráciu, alebo či si to vyhodnotí, že na tom niečo je, alebo si k tomu nájde nejaký svoj zdravý sedliacký rozumom nejaký výstup, takže to už je na každom, aby si trošku dohľadal tie informácie. Ja osobne som, aj my ako rodina sme proti vakcínovi, aj to z jednoduchého dôvodu, lebo jednak ja ako dieťa som mal problémy po očkovaní. Saška, manželka moja, po jednom očkovaní skoro tiež umrela ako dieťa. A máme známu jednu špičkovú neurologičku, ktorá pozná tie dopady po očkovaní, vie, čo to robí s nervovým systémom a tak ďalej. Tie, povedzme, konkrétne tie očkovacie látky, čo sa u nás používajú. A ona hovorila, že určite nie. Hej. Čiže pretože ten dosah je, akože ten organizmus sa s tým vysporiada, ale tie poškodenia sú veľmi vážne určitých vecí, teda v rámci organizmu. Čiže potom sú lekári, samozrejme, ktorí tvrdia, že určite áno, tiež buď to hovoria z presvedčenia, alebo preto, lebo sú motivovaní farmaceutickými firmami. Zase si každý môže vybrať, nakoľko hlboko konšpiratívne chce to vnímať. Ale imunitný systém a zdravý životný štýl je najlepší liek na čokoľvek. Je to už vedeli naši starí rodičia a to stále platí. No tak presne. My sme urobili úvod, takýto úvod. Taký krátky, hej. Minútový úvod sme urobili, ale to vôbec nevadí. Lebo ja som nevedel, že to mal byť úvod, ja som reagoval na to, čo odznelo. To nie, že nemusí byť úvod, my to môžeme pridať aj k tomu, čo bolo. To bude appendix toto. Ale v každom prípade je dobré, že si sa k nám aj pridal, trošku tam šuchoce niečo, asi zrejme tvoj mikrofón, keď ho máš na tele. Aj to je možné, a ide mi tu telka v pozadí, ja neviem. Nie, to nie je televízor, to je šuchotanie mikrofónu, ktoré počujeme, ale to nevadí. Je dobré, že si sa k nám pridal aj, že sme videli Sašku, Anička tiež, ďakujeme pekne, že si nám aj porozprával o tom koronavíruse, ako to je teda tam u vás. A máme to také aspoň neformálne, aspoň tak, ako sme to pôvodne chceli, že všetci traja a aspoň super. Majú možnosť diváci vidieť, že teda dieťa je dieťa, treba sa starať, nemôžeme mať všetko. Tak. Dobre, tak ja bolo mi potešením sa pridať k vám na chvíľočku. Mikrofón ti šuchoce aj naďalej. Počkaj, ja si ho chytím, takto si ho vydvihnem. No je lepšie, hneď si lepšie. Bolo mi potešením vás vidieť obi dvoch, takže na linke Rimavská sobota, Stockholm, Miami Beach. Je to také podarené a zaujímavé. Je to tak úžasné. Sa... Držte sa. Tak sa opatrujte. Ahoj. Buďte zdraví. Ahoj. Čaute. Ahoj. Čau.